Zdravím všetkých, tu je Alfons, späť vo War Thunderi. Po vzoru predchádzajúcich videí aj teraz ešte chvíľku ostaneme vo vzduchu, a to s ruskou top tier helikoptérou Mi-28N. Nachádzame sa v simulátoroch a to preto, že sa mi semičkom takto hraje najlepšie. Chce to trochu cviku, ale dá sa to celkom rýchlo zvyknúť. Potom ale dáme aj realistickú bitku na ukážku toho, že Mi-28 nielenže dokáže využívať tie ataky na čokoľvek, ale takisto dokáže celkom v pohode aj rašovať. Nájdete ju na BR-107 a na rozdiel od rakovinotvorných bratrancov Kamov 50 je toto veľmi vybalancovaná a spoľahlivá helikoptéra. Je vhodná na rýchle raše, ale aj na to snajpenie z väčších vzdialeností. Mi-28Nko na rozdiel od Kamovou používa strely ataka s dostrelom 8 km, čiže rovnakým, akým disponujú ostatné helikoptery. Ataky na rozdiel od Hellfireov neletia hore, aby tak trafili cieľ z hora, čo je ako najlepšie, ale letia klasicky priamo na cieľ, čo je veľmi spoľahlivé riešenie a nie je problém s nimi zostriť lietadla alebo helikoptéry, proste úplne čokoľvek. Pokiaľ čakáte nálety lietadiel, sú tu k dispozícii infra navádzané igla, ktoré ale netočia najlepšie s maximálkou 10G preťažením, to je ako nič moc, ale dajú sa lokovať all aspect 4 km, takže je to aspoň fajn z tohto hľadiska. Ja odporúčam si brať 16 atak a k tomu ďalšie 23 mm kanóny. Touto výzbrou sa dá brániť a nezaberá vám to podves na ataky, ako napríklad tie igly. A vidím tam BMPčko, videl som tam nejakých enemákov, ale ja tam nebudem po nich páliť, pretože ako je tam veľa stromov, pochybujem o tom, že by som ich potom trafil. A majú tam nejaké AAčko alebo niečo. A je tam Stormer! 21 000 stop, to bude nejakých 7 km zhruba. Už to tam po ňom letí. A trošku chcem ísť nižšie, nechcem byť takto vysoké, keby náhodou po mne vypálil. Neviem, či o mne vie, že po ňom pálim, ale asi nie. A dostal! Podľa mňa o mne ani nevedel, ale majú Apača niekde. Zničil sucho, ja tak neviem. Á, tam niečo máme, máme tam Apača. To je blízko, to je 2 km. Poď. Dostal. Ten by ma mohol veľmi rýchlo vypnúť so Star Streakami, alebo čo to má. Tie Stormrové rakety. Dosť nebezpečná helikoptéra pre ostatné helikoptéry, ten Apač. Ten britský Apač. Veď tam po Centaure, to je viac nebezpečný cieľ ako Class 3. A zase tam majú Stormra. Rýchlo, poď. Nemôžem ísť vyššie, lebo Stormer. Stormer po mne pôjde. Už po mne aj ide. Toč. Dobre, pohodka. Nemôže ísť nižšie, pretože je tu kopec, je tu les. A máme tam, čo to je? To je XM-ko, ja po mne vystrel. Dobre, trošku sa vyhneme. To je výhoda strieľať na väčšie vzdialenosti, pretože takto sa dokážete veľmi rýchlo vyhýbať. On sa tomu vyhol, dobre. Dáva pozor. Naše BMPčko. Čo tam máme? Ši-90 alebo čo? Abrams. A zostrieho Galinx. O ne, majú lietadlo. To neviem, či ma videl teraz, alebo... alebo len tak zhodou náhod. No, dostať lok na to. By bolo tiež zaujímavé. Zobral som si igly, že vyskúšam, ako to pôjde, ale... Hop, to bolo tesné, to bol asi Stormer. Ide sem. Dáme mu tam nejaké pozdravy. No tak, traf sa. Poď, teraz. Jo! Dostal. Teraz rýchlo k zemi, že by ten Stormer... Dobre. Tak Skyhawk dostal poškodenie krídla. Sú to simulátorové bitky, takže on ako nemusel to rozchodiť. Ale záleží na tom, jak dobrý v tom je. Dobre, že som si nakoniec zobral tie kanóny, jo.
Pretože môžete si tam zobrať potom aj nenavádzané rakety. Zase Apač. A dostal. Kudák. Tomu sa hovorí. Heli na toto. Ten Skyhawk si tam letí. Neviem, či vôbec vie o mne, že som tu. Ťažko povedať. Čo sa týka histórie, tak po uvedení Mi-24 Hind, dizajneri začali pracovať na novej helikoptere, schopnej bojovať za každého počasia zameranú hlavne na ničenie tankov a helikopter. Predbežný dizajn bol zvolený v roku 1977. Vznikli dva prototypy, prvý vzlietol v roku 82 a druhý 83. Neskôr v roku 84 začali skúšky, ale projekt bol pozastavený kvôli Kamov 50, ktorý bol zvolený ako prednejší projekt. Bola to ale chyba, pretože vtedajšia elektronika nebola na takej úrovni, aby úplne nahradila človeka. A tak Kamov 50 bol potom zrušený a namiesto neho sa vyrábali dvojmiestne verzie Kamov 52. Stavba tretieho prototypu Mi-28 sa začala v roku 85. V roku 87 dostal tento modernizovaný vrtuľník označenie Mi-28A. Od prvých dvoch prototypov sa líšil výkonnejšími motorami TV-3 117 VMA s dokonaleným prístrojovým vybavením a upravenou hlavnou prevodovkou. Na koncoch krídel sa objavili kontajnery s infračervenými a radarovými klamnými cieľmi. Hoci sa už Mi-28A nachádzal v záverečnej fázi štátnych skúšok, jeho ďalší vývoj bol pozastavený. Bolo prijaté nové rozhodnutie sústrediť všetky finančné prostriedky do vývoja novej verzie bojového vrtuľníka. Ten dostal označenie Mi-28N ako noc, čo poukazovalo na požadovanú spôsobilosť operovať nielen počas dňa, ale aj počas noci za akéhokoľvek počasia. Helikoptéra bola vyzbrojená 30 mm kanónom s explozívnou a podkalibernou muníciou. Jej hlavnú výzbroj tvorili strely 9M120 Ataka, ktoré používali rádiové riadenie. K dispozícii sú 3 varianty, začínajúc tandemovou protitankovou hlavicou určenú proti tankom, termobarickú proti bunkrom, pechote a budovám a potom fragmentačnú proti helikoptéram. Mi-28 má 2 ťažkopancírované kokpity a celú helikoptéru poháňajú 2 turboriadeľové motory isotou s výkonom 2200 koní každý. Let prvého prototypu Mi-28N sa uskutočnil 14. novembra 1996 a v roku 1997 sa začali závodné letové skúšky, ktoré v roku 2001 pokračovali štátnymi. Tie boli ukončené v roku 2008, celkovo sa ich zúčastnili 2 prototypy a 7 predsériových vrtuľníkov. Dňa 15. októbra 2009 bol Mi-28N oficiálne zavedený do služby. Toto Mičko sa dostalo do niekoľkých krajín ako Alžírsko, Venezuela, India a Irak. Dobre, tak ja mám ešte jednu ataku a nájsť nejaký vhodný cieľ by bolo fajn, to je náš. Ja to neodporúčam brať tie igly, pretože ich potom vôbec nevyužijem. Á, máme tam Gelink, to je ten Gelink, ktorého som hľadal celú dobu. Dal som videl, že ničil niekoľkých týpkov, ale ešte som ho vôbec nevidel na boisku, tak preto mi to prišlo divné, že kam ten týpek lieta. A dostal. Tá taká je strašne rýchla a to je vynikajúca vec na tom. Tak už sme na helipede takmer. Zdá sa, že to už asi ani nesiem potom na boisko. Tak si ukážeme iba to pristáne. Nie je to nič ťažké, je to záležitosť viac menej iba kolektívu. Je to dobré mať na nejakom tlačidle alebo na čomkoľvek, ktoré môžete veľmi ľahko ovládať. A pomaly to znižovať, ja nedávam vznášení ani automatické vyrovnávanie, pretože takto mi to bude trvať dlhšie. Tak poďme do tej reálky. Nachádzame sa na Sinaji. Čo je ako nič moc mapa. Máme tam Corsair. Je to Corsair? Alebo čo to je? Trošičku pokropíme. No, zásah. O, kritický zásah. Nice. Leď si ďalej. Máme tam HSTVL-ko. Ja radšej pojdem preč, pretože tu nie som krytý a už niečo po mne strieľa.
To nie je najlepšie. Skôr za tie skaly sa schovať, to by bolo lepšie. Zobral som si tie veľké rakety S-13DF, ktorých môžete mať iba 20, ale každá obsahuje tekutú výbuštinu s ekvivalentom TNT 19 kg. To znamená, že stačí zasiahnuť tank a je po ňom. Samozrejme, že nemusíte to celé odhadovať, ale máme tu balistický počítač, ktorý znázorní, kam rakety dopadnú, čo sa mi najviac osvedčilo tak, to je držať sa vysoko, aby na vás nemali výseč s kulometami nepriatelia. To neviem, či som dobre. Á, to bolo tesné. To bolo tesné. A tam čo po mne páli, poď. Poja! Jo, tento dostal pekne. Tak už sme hore, poďme si podať aj tohto týpka. Nič. No, to by mohlo, to bolo nádherné. Ďalší týpek, čo to je? Abrams, to je XM-ko. Tak už nie je XM-ko. No poďme pále, to už je asi koniec môjho života v M-ičku a je tu ešte tento švéd, ktorý ma zapálí. Škoda, že mi zabili strelca, nemôžem strieľať. Sinai bola taká rýchla bitka, pretože ako raše sú o tom, ako zničiť čo najviac nepriateľov, zarobiť nejaké spawn pointy a vyexpiť si niečo. A tak no. Takže nachádzame sa na Mozdoku späť v simulátoroch, čo je ideálna mapa pre akúkoľvek helikoptéru. A ten Leopard je z čoho robený, že to vydržal. Tak druhá rána to istí. Nejak viacej na túto stranu by som poprosil. Dobre. Čo ma vidí na radare, neviem, či to je naša Tunguška, lebo... Tam je čo, to je Mexas. Fúha, tak tento dostane veľmi rýchlo. Krátky, to nebol Mexas, to bola 2-6, no, tak som sa trošku pomýlil. Je čas zmeniť pozíciu. To odporúčam robiť vždycky aj v reálkach. Proste to je všetko jedno, vždycky to robiť. Nejak to zmeniť, aby, alebo ono stačí to, že zmiznete z radaru, zmiznete z dohľadu a im to stačí, pretože je nejaký falošný pocit bezpečia. Je dobré navodiť enemákom. Je to dosť silná technika boja, ktorá sa mi osvedčila. A zároveň získate nejaký čas pozrieť sa, majú nejaké lietadlo, majú nejaké helikoptéry. Pozerať kill feed, čo sa deje na mape, aký máte tým a... Je to určite dobré robiť. Veľmi sa im páči kokpit Emička. O mnoho viacej ako napríklad... Ako Viper nie je na tom zlé, ale... No tam... Viper je na tom ešte dobré, ale... Napríklad... UHTčko... Mi to až tak fajn nepríde. Ale tam Strikera na našej strane, cože? Poď. Už to tam ide, on o mne ani nevie. Á, tak tento schytá riadne. Bum, explózia. Máme tu na ešte niečo? Máme tam. Otto Magic. Tento nestihne. Nestihne to. A má spavnú ochranu. To nie je dobre. Beriem späť, možno to stihne. Ó, najzničili ho, ale teraz sa vyhnúť. Toč. To bolo tesné. Tie náboje preleteli doslova okolo mňa. Ale žijeme. Teraz som si zobral 16 atak, takže ich mám ešte 10. A majú nejaké lietadlo, čo to je Skyhawk zase? Trošku predmieríme a začneme foja. Ten dobre dostal. Dostalo sa z nich plochy a je to G91, no tak veľa šťastia, kámo. Uži si to. To letí ku mne, halo, to je Tunguška, dobre. To je náš. Majú Mistrála, zase budem mať spavnú ochranu, čo? Ten žebrak. Dúfam, že mi nezostreli moju raketu. Ale asi ma
záujem a nič. Tak sa mu to nepodarilo. Na budúce chcem natočiť nový ruský hlavne bojový tank T-80 BVM. Tak nezabudnite dať odber, ak ste ešte nedali a... aby vám to video neuniklo. O ne. Niečo po mne ide. Aha, nie. Ja som sa mal radšej asi vyjíbať, než strieľať. Ja som si myslel, že netrafil. Je to Flarak Panzer. Čerstvo spawnutý, čo? No jasné. Takže, nachádzame sa... na Fínsku. Je to zase vynikajúca mapa pre akúkoľvek helikoptéru. A to je jedno, a na akom BR-ku, je to dosť malá mapa, je tu iba jeden spawn, čo je dosť dôležité, ak chcete hrať helikoptéru a mať veľmi rýchlo killy nejaké. A môžu mať nejaké poletuchy, alebo nejaké, ako helny nerobia nejaké veľké problémy, pokiaľ to nebude UAT-čko, pretože keď zničíte UAT-čko, tak je to fire, no jasné, máme tu UAT-čko, pretože on má Fire and Forget, pár strojky. Na UAT-čko plánujem tiež niekedy natočiť video. A je to dobré, ako nie je to tak dobré ako K-52, pretože K-52 je najlepšia helikoptéra z celej hry. Ale je to dosť dobré na to, aby ste s tým dali nejaké tie killy. Neviem, či vie o tom, že ja po ňom pálim. Má MAV zapnuté, dobre, už točí. Tak nič, to išlo mimo. Ale on by sa mohol, tak sa nevybúral to, ako... ako fajn, ale nie je to fajn, pretože ja sa k tebu približujem a bude mať na mňa dostrel. Jak tam pristal. On nabúral, to si do mňa robíš srandu. On nabúral... Kto chce kam, pomôžme mu tam, no. Ale kill by som mohol dostať ja, pretože kvôli mne nabúral. Dobre, poďme... poďme sa pozrieť na boisko, na tie tanky. Dostať sa bližšie. Na rozdiel od Hindov, 28-čka nemá zasúvací podvozok a zatiaľ ten podvozok dosť toho vydržal. Pokiaľ ste v helinách noví, tak určite si vypnite svazovanie proti opatrení s MAV. To má zapnuté ten UHT napríklad. MAV znamená Missile Approach Warning, to znamená, že pokiaľ sa blíži raketa vašim smerom, automaticky začne vystrať čafy a svetlice. Tam už máme týpka, vydržal to Japončík nejak. Ja neviem, čo je s tými Japončíkmi, oni nejak vždycky nevydržia. A to je jedno, je to aj, aj v TT si moh, tak... omrem, druhá rana to istí. Väčšinou ten MAV sa oplatí vypínať proti AAčkam, pretože to nemá efekt, pretože AAčka mohli byť navádzané aj ručne. To bolo dobré. Ako, nevedel som, či to či to stihnem skôr, než jeho raketa dojde ku mne, ale... mal som to šťastie a stihol som to. Ten má zmysel zapínať iba vtedy, ak ide na vás nejaké lietadlo Phantom, alebo čokoľvek, proste... keď to je radarom navádzané, tak čafí, alebo... svetlice v prípade infra, je dobre potom si tam brať mixované, ale... helikoptéry, ktoré majú aj tak málo protiopatrenia, ako napríklad UHT-čko, tak ja odporúčam brať iba čafy. Zase ten istý týpek, Nanajon, paráda, Wallet Warrior. Neviem, čo tu hľadám. Tu na to je čisté. Dobre, tak poďme vyššie. Výhodou nad Kačkom je to, že to má termál, áno, KP-2 má tiež termál, ale... je to najlepšia helina z hry, ktorá vôbec nie je balans K-52. K-50 sa ešte dá, pretože ona nemá radar a takisto nemá termál. Čo je dosť podstatná vec, keď chcete strieľať na 10 km, tak chcete vidieť niečo. A na takú vzdialenosť bez termálu sa vidieť za normálnych podmienok nedá. Ako za nejakých perfektných, že je fakt jasno a fakt ako... dobré počasie, tak možno áno, ale je to dosť na hrane. Majú kepnuté body, tak poďme sa pozrieť z tejto strany, či niečo neuvidím. Zdá sa toto byť čisté. Tam je náš. A
Dobre, ideme vyššie a vyššie, pretože tu nič nevidím. Sadzujem Ačko. Halinu nemajú žiadnu, Bočko ale tak nabúral, no. To sú tie letecké esa. A máme tam Centauro. Tak poďme na to. To bude rýchle, to je iba 8000 stôp. A dostal. Čo je balanced ešte oproti K50, je, že ataky nemôžete stakovať a ovládať ich všetky naraz, ale môžete ovládať vždy iba jednu. A zase zničený týpek. Nikto si nedáva pozor, všetci jazdia. Len tak. A to Centauro má ešte laser warning systém. Mohlo ho to savenúť? Dobre. Tak, zdá sa, že už nič extra neostáva. A poďme do hangáru. Sme v hangári? M28. Preto som ju chcel expiť, pretože to nie je rakovinotvorné. Je to balanzelina, má veľmi spoľahlivé navádzanie, čiže nejde to dohora a potom, keď sa ten týpek hýbe, proste máte možnosť to navádzať celú dobu rovnako ako tie prvé helikoptery, ktoré majú prvé navádzané rakety a to je priamo. To je asi tak všetko, dúfam, že sa toto video páčilo, nezabudnite ohodnotiť, pozdieľať, toto bolo MI28N a my sa vidíme na budúce.